Aj ten zvuk tých včiel by No, si bol? aj zvuk je tam, hej. Aha. Ako vzúčia, hej? Dýchanie, malo to brozný ten oný. Ona dneska príde, ale taký večer. Ne. No poď to odstav to. Čo som to chcel volať, čo som to chcú chcel teba s tebou volať. odfotiť, a na mne? Peši ešte, alebo na bicykli takto, hej. Hej. Alebo aj na motorke, ak by obišiel dakade, ale autom absolútne. Tam taký traktor išiel a bolo vtedy mokro, blata, potom to zaschlo, to bola cesta hrozná.